Vyzerá, že napriek počasiu sa vás tu zišlo pomerne dosť, čo máme veľkú radosť. A vyzerá, že sme na 6. hodine, takže môžeme začať našu diskusiu. Rád by som vás všetkých privítal na diskusii s názvom Európska únia ako spojenec Slovenska proti dezinformáciám. Na začiatok poviem také organizátorské minimum. A síce, že diskusiu organizuje Slovenská spoločnosť pre zahraničnú politiku v rámci projektu podporeného Európskym parlamentom a Konrad Adenauer Stiftung Slovensko. A mediálnym projektom je denník SME, na ktorého streame môžete túto diskusiu aj sledovať či už v reálnom čase, alebo teda predpokladám aj dohľadať si ju spätne. A zároveň ma organizátori požiadali, aby som tu zdôraznil, že máme čosi viac ako mesiac pred európskymi voľbami, takže 8. júna sa budú konať eurovoľby vo všetkých členských krajinách a nezabudnite si, či už teda nezabudnete odvoliť, alebo ak náhodou nebudete v mieste bydliska, tak si nezabudnete vybaviť hlasovacie preukazy, s ktorými môžete voliť vo všetkých okresoch a v každej volebnej miestnosti v rámci Slovenska. A taktiež budeme mať dneska slajdo, takže vás pozývam, aby ste nám kládli, keď moje otázky budú príliš nudné, tak neváhajte nám na linku slide.do s hashtagom VoteEU alebo VoteEU tam na tej vlajočke vpravo. Neváhajte nám postnúť nejakú otázku a ja to tu budem vidieť a priebežne sa pozerať na to a niektoré z nich určite položím. Bez ďalšej prodlevy by som povedal, by som rád predstavil naše hostky a našich hostí. Dneska tu s nami sedí Dominika Hajdu, analytička, riaditeľka Centra pre demokraciu a odolnosť v organizácii Globsec. Taktiež po mojej ľavej ruke sedí... Áno. Po mojej ľavej ruke sedí Iveta Kupková, odborníčka na hybridné hrozby a bývalá riaditeľka Situačného centra Slovenskej republiky pri Bezpečnostnej rade Úradu vlády. Taktiež tu s nami je Tomáš Kryšák, expert na informačnú bezpečnosť a dezinformácie, ktorý okrem iného pracuje v startupe v spoločnosti Gerulata Technologies a momentálne stojí aj za iniciatívou, ktorá sa volá Hope alebo Nádej a okrem iného je aj držiteľom ceny Európskeho občana za rok 2023, ak som tu správne. Dobrý deň. A taktiež je s nami David Puchovský, zakladateľ projektu Hoaxy a podvody a bývalý administrátor facebookovej policajnej stránky, ktorá dosiahla naozaj mnoho úspechov, či už domácich alebo zahraničných. Predtým, ako bola jej činnosť zaujímavým spôsobom ukončená, David nám o tom určite povie. A zároveň dneska pôsobí ako asistent poslanca Progresívneho Slovenska Jaroslava Spíšiaka. Ja tu dneska zastupujem novinárskú obec, moje meno je Robert Barca, pracujem v tlačovej agentúre AFP ako overovateľ faktov a s týmto úvodom by som pripomenul, že dneska taktiež oslavujeme Deň slobody tlače, čo je na Slovensku tiež pomerne relevantné, by som povedal. Každopádne prejdime k otázkam a začnem Dominikou, keďže zrovna včera Dominika spolu s jej kolegami a kolegyňami z Globsecu vydali už po niekoľkýkrát vlastne novú verziu, nový prieskum verejnej mienky naprieč krajinami strednej a východnej Európy s názvom Globsec Trends. A v tej vlastne organizácia Globsec mapuje jednak verejnú mienku ohľadne hybridných hrozieb, ohľadne dezinformácií, ohľadne nejakých geopolitických tendencií a trendov. No a keďže máme naozaj veľmi, veľmi ešte teplé výsledky tých prieskumov práve zo včera, tak by som sa chcel spýtať na to, čo nám k tomu povieš, aké sú novinky, aké sú trendy za posledný rok, či už na Slovensku alebo u našich susedov v regióne.
Ďakujem. Tak môžeme vidieť naprieč regiónom, že podpora pre Európsku úniu a taktiež podpora pre NATO je veľmi silná. A túto podporu sledujeme aj na Slovensku. Dokonca oproti minulému roku výraznejšie stúpla. Aj keď teda minulý rok bol špecifický v tom, že sme zaznamenali celkom veľký prepad v tejto podpore, pravdepodobne vďaka politickým kampaniám, ktoré sa viedli počas minulého roka. Ale takže u nás je aktuálne podpora pre Európsku úniu na to okolo 70%. Čo je možno, čo ja vnímam výrazne negatívnejšie, je, že aj napriek tomu, že naprieč celým regiónom vidíme výraznú podporu Ukrajiny, či už jej členstva v Európskej únii alebo v NATO, alebo aj v podpore, vojenskej podpore Ukrajiny. Na Slovensku to tak úplne nie je. Slovensko je naozaj na chvoste v podpore Ukrajiny a jej členstva v Európskej únii a v NATO a taktiež v dôvere rôznych dezinformácií, ktoré najmä šíri Kremel a taktiež nejakí prokremelskí aktéri. Dám len jeden jediný príklad. Už 3. rok sa pýtame občanov jednotlivých krajín, že kto je primárne zodpovedný za vojnu na Ukrajine. A na Slovensku, a dávame im 3 možnosti. Je to Rusko, ktoré obsadilo Ukrajinu, a je to Ukrajina, ktorá utláčala rusky hovoriace menšiny na svojom území, alebo je to Západ, ktorý provokoval Rusko. Pričom teda tá prvá možnosť je pravdivá a tie ďalšie 2 možnosti sú teda dezinformácie, ktoré Rusko šíri s cieľom podkopať dôveru a podkopať podporu Ukrajiny. A na Slovensku 40% ľudí si myslí, iba 40%, že je to Rusko, ktoré môže za vojnu na Ukrajine, a 50% ľudí si myslí, že je to buď Ukrajina alebo Západ, ktorá môže za tú vojnu. Takže naozaj väčšie množstvo ľudí u nás verí nejakým nepravdivým dezinformáciám v tejto oblasti ako pravdivým faktom. Mňa tam ešte zaujal taký údaj, keď som si to vlastne dneska pozeral, že až vlastne 49% Slovákov vníma ako bezpečnostnú hrozbu Rusko, ale až 41% Slovákov považuje za hrozbu pre našu krajinu Spojené štáty. A z tohto hľadiska by som sa iba chcel spýtať, že či to vieme nejak porovnať v rámci našich susedov, ako je na tom Česko, Poľsko, Maďarsko alebo niečo také. Áno, tak vnímanie USA ako hrozby pre našu bezpečnosť je najväčšie, opäť v regióne. V Čechách je to, tuším, pri USA nejakých 14% alebo okolo 20% maximum, takže tam sú naozaj výrazné rozdiely. A čo sa týka vnímania Ruska ako hrozby, je tam výrazný posun od roku 2021, kedy to vnímanie Ruska ako hrozby bolo u nás len okolo 20%. Potom sme naozaj stúpli na nejakých 60 a teraz sme okolo 50 a opäť v Čechách vníma Rusko ako hrozbu, tuším, okolo 70% respondentov. V Poľsku je to samozrejme ešte viac, aj v baltických krajinách, kde naozaj tá téma Ruska ako hrozby je debatovaná, alebo je teda nejakým spôsobom prizvukovaná v tej spoločnosti 10 ročia. Ivetka, prešiel by som k tebe. Budem sa pýtať konkrétne teda na to tzv. Situačné centrum bezpečnostnej rady, úradu, vlády a tak ďalej. Vieš nám vysvetliť vlastne ako pre úplného laika, že jednak aká je úloha tohto orgánu v rámci teda ústredného orgánu štátnej správy a prípadne akým hrozbám ste sa v rámci situačného centra venovali? Ty si sa veľmi potrapil s tým názvom, počúvaj. Donedávna som viedla situačné centrum Slovenskej republiky, ktoré pôsobilo na úrade vlády a nepatrilo priamo teda pod Bezpečnostnú radu, ale pod Kanceláriu Bezpečnostnej rady. To sú také pekné úradnícke technikálie, takže od toho asi odpočím. Situačné centrum vlastne predstavovalo analytické centrum so zameraním na bezpečnostnú problematiku. Nie je to žiadna slovenská novinka. Založenie situačného centra bolo podmienkou vstupu Slovenska do NATO a takéto štruktúry vlastne existujú aj v iných členských krajinách.
a rovnako aj v NATO samozrejme a v Európskej únii. Tam sme sa venovali monitoringu naozaj veľmi širokej škály tých bezpečnostných hrozieb, od tých tvrdých hrozieb, ako presne ozbrojený konflikt. Samozrejme, Ukrajina tam bola akože absolútnym našim fokusom ešte predtým, ako teda ten konflikt vypukol. A tomu sme sa teda venovali akože z rôznych uhlov pohľadu. Rozoberali sme samozrejme aj veci týkajúce sa energetickej bezpečnosti, ekonomickej bezpečnosti, sledovali sme bezpečnostnú situáciu v krajinách, kde Slovenská republika má nejaké svoje záujmy, respektíve sú to naši partneri a je dôležité aj pre nás, aby tieto krajiny fungovali. No a samozrejme teda sme sa venovali aj hybridným hrozbám, respektíve samozrejme aj dezinformáciám, keďže to je naša dnešná téma. Pretože áno, aj informačné prostredie treba monitorovať, pretože je zdrojom hrozieb. Okrem toho sme ešte aj pôsobili ako kontaktné miesto Slovenskej republiky pre boj proti hybridným hrozbám, vďaka čomu sme vlastne reprezentovali Slovensko na rôznych medzinárodných platformách, predovšetkým teda v Európskej únii. Tam teda spomeniem konkrétne Európske centrum výnimočnosti pre boj proti hybridným hrozbám, ktoré spája štáty, ktoré sa tejto téme venujú a pomáha im vlastne budovať kapacity, znalosti a tak ďalej. Potom sme pôsobili vlastne popri Európskom Hybrid Fusion Cell a taktiež Európskom Rapid Alert System. A vedela by si to ešte nejakým spôsobom kvantifikovať, že koľko z vašej agendy sa týkalo hybridných hrozieb vo všeobecnosti, prípadne iných hrozieb a koľko konkrétne dezinformácií, keďže dneska sa bavíme hlavne o tom? Takéto štatistiky som si úplne neviedla teda, ale je pravda, že teda akože od môjho nástupu sme sa tomu venovali podstatne viacej, keďže to je moja agenda, ktorej som sa ja už venovala predtým, mám v nej expertízu a vlastne pôsobím tam 6 rokov. Čiže áno, aj z tohto hľadiska sme sa tomu venovali viacej, ale zároveň aj kvôli tomu, že je to akože výrazná vec, ktorá nám ovplyvňuje to bezpečnostné prostredie nielen na Slovensku, ale aj v rámci Európskej únie. Ďakujem pekne. Prejdeme k Davidovi. David, ty, ako som už spomínal, stojíš okrem iného za veľmi úspešnou policajnou stránkou Polícia SR hoaxy a podvody, zároveň policajnou stránkou ako takou. Situácia sa zmenila, ak si to správne pamätám, v októbri minulého roka, v októbri a v novembri. A ty si vlastne v niektorých rozhovoroch aj spomínal, že po niektorých príspevkoch, ktoré ste vypublikovali, ti pomerne rýchlo zvonil telefón s nejakými snahami o zasahovanie do tvojej práce. Medzičasom si vytvoril platformu, už teda vlastnú, hoaxy a podvody. A prešlo zase niekoľko mesiacov a v poslednom období som zaznamenal, že tá policajná stránka hoaxov a podvodov sa nejakým spôsobom zase obnovila, alebo ako je to vlastne teraz? Tak ja som v prvom rade šokovaný, že sú tu nejakí dospelí muži, lebo takto pred rokom sa šíril hoax, že budeme v septembri mobilizovaní na Ukrajinu. A keď som to pripomenul v novembri, že už je november, halo, ľudia sú tu, kde máme ísť, tak vtedy bol ten telefón z ministerstva vnútra, že to mám zmazať, že polícia by nemala riešiť, alebo by sa všeobecne nemali riešiť dezinformácie ohľadom Ukrajiny. To asi není hrozba. A to bolo v podstate prvýkrát, čo niekto zasiahol z ministerstva takýmto spôsobom, a to som tam zažil Kaliňáka, Sakovú, Druckera chvíľu, Mikulca, Šimka, Odora, a teraz to až prišlo. Čiže potom som odišiel, no a potom tá stránka bola mŕtva, v podstate až donedávna, nevedeli, čo s tým robiť. V podstate, jak to uchopiť. Bola vypnutá aj v januári, keď minister vnútra povedal, že stránka funguje. Čiže naozaj to len zdôrazňovalo ten chaos, ktorý tam bol. A teraz bola obnovená, ale polícia už to nerieši pod svojou značkou. Tam nikto to proste nechce robiť, lebo vidí, ako by to muselo robiť. Tí ľudia to jednoducho nechcú. Tak to prešlo priamo pod ministerstvo vnútra, pod Centrum boja proti hybridným hrozbám. A ako uviedli vo svojich verejných vyhláseniach, tak prioritne budú riešiť podvody, že to je najväčšia bezpečnostná hrozba. Takže neočakávame od toho, že tam sa budú riešiť nejaké konkrétne dezinformácie, nebodaj niečo ruské ohľadom Ukrajiny. Skôr to budú také podvody a vzdelávacie rôzne nudné návody, len aby sa nepovedalo, že sa nekoná.
No, spomenul si vzdelávanie, tak som veľmi zvedavý, akým spôsobom budú vzdelávať tieto policajné stránky verejnosť. Ale zároveň prejdem k Tomášovi. Tomáš, ty momentálne zbieraš v crowdfundingu prostriedky pre svoj vzdelávací projekt. Je to téma, ktorej sa venuješ už vlastne roky. A zároveň pracuješ v technologickej firme, ktorá vlastne produkuje a developuje analytické monitorovacie riešenia, nástroje, ktoré využívajú jednak výskumníci, ktorí sa tomu venujú akademicky, alebo aj naši spojenci. A mňa by vlastne zaujímalo, že čo podľa teba je tá najdôležitejšia vec. Keďže ty vlastne tú tému uchopuješ z viacerých uhlov, zároveň sa sám venuješ produkcii literatúry, materiálov pre mládež a tak ďalej. Čo je podľa teba najpodstatnejšie, najlepšie, najdôležitejšie, akým spôsobom túto tému dostať k širokej verejnosti? No, povedal by som, že všetko z toho je dôležité, lebo ešte za minulého režimu, ja to tak s nadsázkou hovorím, panoval taký názor, že keď vlastne chceme bojovať proti hybridným hrozbám, tak máme zaujať tú stratégiu, ktorá sa volá, že zapojenie celej spoločnosti. To znamená, že občiansky sektor, súkromný sektor a samozrejme aj štát so svojimi rôznymi organizáciami má spolupracovať na tom, aby sme vytvorili ten pevný mechanizmus, ktorý našu spoločnosť bude dlhodobo imunizovať a pripravovať voči hybridným hrozbám. Tento ideál sa ale nikdy nestal realitou a mne ako občanovi v podstate veľmi záleží na tom, aby sme sa z tejto šlamastiky dostali. A v podstate si uvedomujem, že tie mechanizmy, ktoré sú u nás k dispozícii a sú prítomné, sú v podstate že veľmi miniatúrne v porovnaní s tým, aká veľká je tá hrozba. A čo je momentálne, že pre mňa taká priorita je, že v podstate premeniť vnímanie informačnej bezpečnosti z niečoho expertného na niečo všeobecné, čo môže byť bližšie ľuďom a čo sa v podstate stane takým kultúrnym princípom. V podstate aj preto napríklad som začal s tým komiksom nie o, Masarykovi, ale o Štefánikovi, lebo on to podľa mňa tak veľmi dobre poňal tou legendárnou vetou pravde veriť, pravdu žiť a pravdu brániť. A keď sme na tom dokázali vyskladať prvú demokratickú republiku, prvú liberálnu demokraciu Československo a mali sme proste na to naozaj, že ďaleko horšie podmienky ako dnes, tak si úprimne myslím, že s tými materiálnymi, technologickými a ľudskými prostriedkami, ktoré sú k dispozícii pre Slovensko v roku 2024, si len stačí pripomenúť a doplniť, že toto za nás nikto iný neurobí, že toto bude naozaj musieť byť kultúrnou výbavou každého jedinca, ktorý chce brániť vlast, pred tým, aby sme sa vlastne stali tou mentálne toxifikovanou zmesou, ktorú z nás postupne vyrába vlastne ten zahraničný vplyv, ktorý vlastne rozleptáva našu spoločnosť, ničí schopnosť, aby ľudia verili, že veci je možné poznať rozumom, degraduje našu dôveru v inštitúcie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže preto to vlastne myslím, že dôležité nastaviť to, že neoddelovať to ako keby len na nejakých expertov, len na nejakých aktivistov, ale zvedomiť si, že toto je v skutočnosti príbeh nás všetkých. Ďakujem. Ja by som rád pripomenul, keďže sa nám rozmnožilo publikum a z toho máme veľkú radosť, tak by som pripomenul, že môžete nám aj posielať otázky a to cez Slido, alebo teda stránku sli.do a tam môžete napísať tam ten hashtag dole vote.eu. A zároveň by som prešiel ďalej, že aká je situácia dnes? V susednej krajine máme najväčší konflikt od druhej svetovej vojny, ktorý nie že neutícha, ale vlastne vidíme, že v mnohých ohľadoch graduje a vyvíja sa smerom, ktorý nie je úplne najoptimistickejší. Zároveň tu máme vlastne novú vládu, sformovanú v októbri minulého roka. Nedávno to bolo 6 mesiacov, odkedy sa nová vláda chopila moci. A ja by som sa vás chcel spýtať, že čo je dnes pre Slovákov, pre slovenskú pre slovenský informačný priestor a celý vlastne ten landscape, čo je podľa vás najväčšia hrozba? Ako vyzerá ten informačný priestor dnes? Napríklad Dominika. Tak
Odkiaľ začať? Myslím si, že pre ten informačný priestor je naozaj najväčšou hrozbou tá legitimizácia dezinformačných aktérov a dezinformačných zdrojov zo strany vládnych predstaviteľov a zároveň ignorácia, demonizácia kvalitných médií, ktoré tvoria ten náš kvalitný informačný priestor a samozrejme investigatívnych novinárov. Takáto forma ignorácie naozaj v našom priestore nemá obdoby a tá legitimizácia je nebezpečná práve preto, lebo sa ľuďom úplne prestanú, teda sa im začínajú úplne stierať tie rozdiely medzi tým, čo je legitímne, kvalitné médium, ktoré zamestnáva novinárov a nejakým online portálom, ktorý produkuje strašidelné veci, ktoré dokáže vyprodukovať veľmi rýchlo, pretože je to zhluk argumentov, ktoré nedávajú zmysel a z časti preberané správy z nejakých tlačových agentúr. Takže toto je určite prvá veľká hrozba a druhá veľká hrozba je samozrejme kontrola médií. Tomáš, vy sa v Geruláte venujete naozaj jednak monitorovaniu, ale vlastne aj atribúcii tých zdrojov dezinformačných a Dominika spomínala teda aj domácich aktérov, alebo teda legitimizáciu tých dezinformačných aktérov zo strany či už vládnych predstaviteľov alebo domácich aktérov. My tu však máme naozaj preukázateľné a dohľadateľné väzby na Ruskú federáciu, keď sa bavíme konkrétne o dezinformáciách. A chcel by som sa spýtať, akým spôsobom vlastne, ako by si porovnal tú domácu hrozbu voči tej zahraničnej hrozbe? Tak za tie roky pôsobenia tých rôznych aktérov, ktorí šíria či už dezinformácie, manipulácie, propagandu, tak tá domáca scéna rastla exponenciálne a v podstate z tých zahraničných aktérov je u nás naozaj ich len zopár, hoci sú veľmi aktívni a úspešní, ako napríklad oficiálny Facebook Ruského veľvyslanectva na Slovensku. V podstate to je tiež zaujímavá informácia, že nikde v Európe nenájdete tak úspešnú a tak aktívnu bunku komunikácie Ruskej federácie ako na Slovensku. No a človek si môže klásť otázku, že prečo asi? Hej, že vlastne úplne, že niekoľko rokov veľmi zrejmý záujem si tu budovať doslova stovky tisíc lojálnych osôb, ktoré budú vidieť svet ich očami a je to v podstate naozaj, že povedal by som, že ako z učebnice príklad pôsobenia hybridných hrozieb a cudzieho vplyvu. Podotýkam, že nepriateľského cudzieho vplyvu, lebo ten je naozaj že dominantne využívaný na šírenie rôznej propagandy, ktorá úplne manipulatívne napríklad deformuje pohľad na dianie ruských zločinov na Ukrajine a podobne. No ale k tej domácej scéne, no je naozaj, že obrovská, je masívna, sú to proste tisícky rôznych stránok, ktoré sa nachádzajú na rôznych platformách. Povedal by som, že také srdce temnoty je Telegram, odkiaľ vlastne aj prichádzajú primárne také tie rôzne nové narratívy, príbehy, ktoré vlastne sú potom použité na väčších platformách a v podstate keď sa pozrieme na ten celý diazepam tých rôznych digitálnych platform, tak vlastne ten Telegram slúži ako keby na také AB testovanie, že čo môže vlastne na ľudí fungovať a potom je to, ak to je úspešné, ak sa ukáže, že OK, tak na toto tí ľudia v tých skupinách dobre reagovali, tak sa to vlastne stane súčasťou toho, čo už potom produkujú tí rôzni malfluenceri napríklad na YouTube, samozrejme na Facebooku a začína sa vlastne tvoriť už aj taká zaujímavá forma propagandy alebo ovplyvňovania verejnosti aj na Instagrame, ale to skôr formou takej hahagandy alebo takých rôznych až memetických obsahov, ktoré vlastne vykresľujú rôzne také podľa mňa veľmi kontroverzné osoby takým nekritickým, mačovským, pozitívnym spôsobom, že je to v podstate upletená propaganda, ktorá si všimla, že napríklad veľmi dobre fungovalo to, ako dokázal si získať publikum a rešpekt taký toxický človek, ako je Andrew Tate, tak v podstate oni sa snažia o to isté, ale snažia sa vlastne takto pred mladými ľuďmi ukazovať, že je taký strašne populárny nejaký človek, ktorý je vlastne inak objektívne totálne skorumpovaný a nemá vlastne žiadne ľudské kvality. Teraz by som sa rád spýtal Davida a Ivety, pretože vy máte vlastne tú unikátnu pozíciu alebo osobno-profesnú históriu a perspektívu v tom, že ste pracovali priamo v orgánoch štátnej správy, respektíve v polícii
A ako som spomínal predtým, máme čerstvo 6 mesiacov od toho, ako sa nová vláda dostala k moci a ja by som sa chcel spýtať, že akým spôsobom sa zmenil prístup konkrétne štátu, pretože zatiaľ sme sa bavili o vládnych predstaviteľoch, bavili sme sa o tom, akú rolu majú sociálne médiá a bavili sme sa aj o vzdelávacích projektoch, ale mňa by vlastne zaujímalo, akým spôsobom do toho zasahuje momentálne štát. Iveta, môžeš začať. Takže ako sa zmenil ten postoj? Zmenil sa radikálne. Tak to asi poviem. A iný opis na to naozaj neviem nájsť, pretože za starého režimu, ako si to pekne pomenoval, tak vlastne vznikol projekt na budovanie práve tých kapacít štátnej správy, aby sa venovali téme hybridných hrozieb a teda boju proti týmto hybridným hrozbám. Spustilo sa tam veľmi veľa aktivít, prišlo mnoho mladých, šikovných, motivovaných ľudí, hoci teda akože štát nie je úplne atraktívny zamestnávateľ, ale horko ťažko sa nám podarilo rozbiehať rôzne veci. Ako som hovorila, že máme tu zahraničnú spoluprácu, tak práve zahraničných hostí sa nám podarilo ťahať na Slovensko, vďaka čomu sme aj my získavali tie skúsenosti a vedomosti. A zároveň sme aj my boli vnímaní v zahraničí veľmi pozitívne. My sme boli vyslovene takým miláčikom európskym, hej. A momentálne neviem povedať teda, ako na to sme, ale viem, že naši partneri to určite sledujú a či sú nadšení alebo nie, to už musia povedať oni. Každopádne nie je to žiadne tajomstvo. Viackrát som to aj ja čítala teda v médiách, že teda množstvo tých ľudí, ktorí prišli, tak museli odísť. A kto sa tam tomu teraz venuje, do akej miery, to je aj pre mňa záhada. A vieš iba nejak priblížiť, že či museli odísť, pretože nechceli tam zostať, alebo boli nejakým spôsobom vytlačení odtiaľ? Budem citovať, alebo parafrázovať. S niektorými bola zjednaná náprava, niektorí sa rozhodli odísť sami. To si povedala pekne. David, ty môžeš hovoriť naozaj o tom prístupe ministerstva vnútra alebo tej polícii. Zároveň ešte by som doplnil takú podotázku, akým spôsobom vlastne orgány činné v trestnom konaní uchopili taký ten mytický pozývací list a tú šarádu, ktorá domnelo mala vzniknúť v Bruseli počas návštevy slovenských štátnych úradníkov, odborníkov, expertov a z hodou okolností aj jedného novinára, keďže sme sa tam s tebou a s Ivetou stretli vlastne všetci traja a ďalších niekoľko členov expertnej komunity na Slovensku. Otázka zostáva ale na teba rovnaká. Čo osobne vnímaš, akým spôsobom sa zmenil prístup štátu k otázke dezinformáciám? Ja by som ešte doplnil, že tie čistky po týchto voľbách idú tak hlboko, že sa týkajú úplne radových úradníkov, aj takých, o ktorých som ani nepočul predtým, ale riešili nejakú tému z tej strategickej komunikácie, že toto nikdy v živote také nebolo. Som si spomenul, jak sme sa báli v 2020, keď prišiel Mikulec ako minister, my si mysleli, že nás vyhodil, lebo Facebook vznikol za Smeru. To je smerácky projekt. Aj boj proti hoaxom na policajný smerácky projekt, čo je úplne najväčší paradox, ale vtedy im to vyhovovalo. No, čiže nie sú takéto vyhadzovia alebo robenie napriek. Fakt úplne radový úradník, čo v živote ani možno nebol nikde mimo kancelárie, ale jednoducho bol si tam, bol si niekedy na nejakom stretnutí, tak musíš ísť a je mi ľúto tých ľudí, lebo veľa z nich si musí hľadať prácu a nemá také možnosti možno ako my tu. Ale... No a k tej ceste do Bruselu to bolo zaujímavé, lebo sme išli do Bruselu, proste 20 ľudí, väčšina do štátnych zložiek, polícia, úrad vlády, SISKA, NBU a tak ďalej. A proste to bolo pre mňa také poznávacie. Jednoducho, konečne môžem si ísť oddychnúť na nejakú pracovnú cestu, lebo sme skoro nikdy nechodili z polície. Že budeme tam chodiť po nejakých inštitúciách, povedia, čo oni robia, čo robíme my a hotovo. Nič, proste žiadna veda. Ešte na letisku vo Viedni hovorím, že Ježišmaria, toto bude nejaká, neviem po česky, jak to povie, lečka? Alebo jak sa to povie, pasca? Že títo ľudia, keď odfotí niekto, že čo si pomyslí, alebo že v lietadle bude bomba a to proste na nás osnovali ako plán a zlikvidujú nás.
No a sme tam prišli, boli sme tam 2,5 dňa, chodili sme po tých inštitúciách, boli tam aj dvaja pani z ministerstva obrany, tí čušali celý čas, oni zapisovali niečo. Prvé stretnutie, teda idem k poslednému, to sme boli v sídle NATO, režimové pracovisko, zo všetkých najprísnejšie, telefón do skrinky odložiť. No a tam prišli nejakí dvaja z NATO zahraniční a že oni tam ponúkajú členským štátom, že nejaký tým na dezinformácie. A že príde do nejakej krajiny, budú tam analytici a budú pomáhať bojovať proti dezinfo. Analytici, hej, nie že armáda. No a potom prešiel mesiac a Fico mal tlačovku, citoval z nejakého neoficiálneho zápisu z ministerstva obrany, že ja som tam pozýval na to, aby zničil Fica. Hej, úplne šialené. Ja som tam poznamenal tú poznámku, lebo oni hovorili o tom týme hovorili a ja hovorím, že tak kedy na Slovensko príde, hej? V takom vtipnom kontexte, Šíriť sa smiali, aj tí z ministerstva obrany, dvaja čučmasy a zapísali si, že pozývam na to pritom, hej? Takže takto to proste celé vzniklo a proste ešte na tom stretnutí som hovoril, že no Ježišmária, toto keď niekto zneužije, to bude ako pozývací list. A neviem, Fico ma asi počul, alebo to tak spravilo mesiac. A napríklad v tom pozývacom liste, v tom dokumente, čo spísali z obrany, tam nebolo napríklad to, že na prvom stretnutí úplne som hovoril otvorene, že pokiaľ je vláda chaotická, tak my štátni úradníci nič nezmožňujeme proti dezinformáciám. A to bola náražka na Matoviča. Ale to už v tom zápise nebolo, lebo to by nevyhovovalo im zámerom to zneužiť. No čiže takto dopadlo a potom vlastne tí páni dvaja z obrany zhodou okolností dneska majú nejaké funkcie. Jeden prebral stránku hoaxy a podvody ministerstva vnútra, druhý zostal na obrane. Čiže toto sú ľudia, ktorí vedú dnes boj proti dezinfo. Ivetka, chceš niečo dodať, alebo... No, boli sme postavení tedy do veľmi ťažkej situácie, lebo presne, že na tlačovkách boli rozoberaní štátni úradníci, ktorí jednoducho z princípu sa snažia teda močať a v podstate nám ani nebolo umožnené sa k tomu vyjadriť a povedať, že nie, vy klamete a takéto veci sa tam jednoducho nestali a ten údajný zápis bol akože maximálne prekrútený, ale to už nikomu nevysvetlíte. A keď sa ma na to minulé ešte aj moja vlastná rodina pýtala, že čo ste to robili v tom Bruseli, tak ja som bola naozaj šokovaná, ale ako povedal David, ľudia, ktorí za tým stáli, tak teraz sa majú dobre. Ja by som ako overovateľ faktov dodal, že ten materiál a to, akým spôsobom bola táto udalosť interpretovaná následne v tom verejnom priestore, naplňalo znaky dezinformácie. To znamená teda takej správy, ktorá je vyprodukovaná, šírená za účelom klamať a dezinformovať. Prejdeme k trošičku, možno hádam, optimistickejšej téme. Dneska sme tu na pôde Európskej únie, alebo teda európskych inštitúcií a s témou dezinformácií úzko súvisí práve regulácia online platform a internetových služieb na nadnárodnej úrovni. A či už v Európe alebo v Spojených štátoch je to veľmi, veľmi horúca téma. A tak by som sa vás chcel spýtať, akým spôsobom či viete priblížiť, aký prístup k boju proti dezinformáciám zastávajú práve európske inštitúcie, Európska komisia a či viete priblížiť aj konkrétne legislatívne kroky, ktoré boli prijaté na pôde Európskeho parlamentu a následne teda Európskej komisie. Dominika napríklad. Áno, Európsku úniu naozaj môžeme považovať dnes za lídra svetového v boji proti dezinformáciám, čo sa týka legislatívy, pretože naozaj tu za posledné 4 roky vznikli bezprecedentné projekty, ktoré sa snažia nejakým spôsobom zlepšovať to informačné prostredie, aj napriek tomu, že je to veľmi ťažké, lebo ide o 27 krajín, o 450 miliónov obyvateľov. Ale vyzdvihla by som možno 2 kľúčové mechanizmy. Jeden sa nazýva, že kódex boja proti dezinformáciám. Čo to znamená? Znamená to, že sociálne platformy, Facebook, YouTube, TikTok a tiež neziskové organizácie, vrátane našej Globsec, sa stretávajú na pravidelnej báze
skupine online, kde nejakým spôsobom sa snažia vymieňať si informácie o tom, že čo sa aktuálne deje v tých krajinách, aké sú aktuálne problémy, čo sa šíri, či sú tam nejaké dezinformácie, na ktoré treba reagovať a podobne. A samozrejme vždy tam sedí aj tá európska inštitúcia, Európska komisia. Prečo je to dôležité? Lebo pokiaľ takýto mechanizmus neexistoval, tak keď sme my ako nezisková organizácia predtým prišli za nejakým Facebookom alebo za TikTokom, tak z nejakého Slovenska, tak absolútne nemali záujem sa s nami rozprávať. Hej? Pretože pre nich je Slovensko ako troch nezaujímavá krajina, aj napriek tomu, že sa tu šíria dezinformácie na tých sociálnych sieťach, tak jednoducho nemali záujem. Avšak keď tam sedí tá komisia, a my znesieme nejaké pripomienky napríklad k tomu deepfakeu, ktorý sa šíril tesne pred parlamentnými voľbami o Šimečkovi a o Todovej, tak oni na to musia nejak zareagovať a musia aj reportovať ohľadom nejakých krokov, ktoré urobili a tým pádom, ako keby, keď nič nerobia, tak je to vidieť pred všetkými tými 20-25 ľuďmi, ktorí sa zúčastňujú na tom kole. A takisto nám to teda, tam môžu vznikať napríklad teraz pred voľbami vznikol mechanizmus, kedy ktorom keď my ako neziskové organizácie vidíme nejaký obsah, ktorý je naozaj závadný a naozaj by nemal byť na tých sociálnych platformách, tak ich vlastne môžeme priamo reportovať tým platformám a máme taký spoločný dokument, kde oni nám garantujú, že sa na to budú pozerať. A takéto mechanizmy viem, že existovali aj pred parlamentnými voľbami chvíľku, než sa teda táto celá spolupráca medzisektorálna rozpadla. A druhý dôležitý prístup je zákon, ktorý sa volá že Akt o digitálnych službách, ktorý platí už aj u nás od februára a ten v zásade hovorí to, že všetko, čo je nelegálne offline, musí byť nelegálne online. To znamená, že na základe tohto zákona by mali z nášho informačného priestoru vymiznúť nenávisné prejavy, ktoré by mohli porušovať zákon alebo podnecovanie k násiliu, čo je taktiež protizákonné. A takéto prejavy, ktoré sú teda, keď sa postavíte na ulicu, tak takéto prejavy nemôžete vykrikovať, ale doteraz boli akceptované na tých sociálnych sieťach. Či je to už efektívne a či tento obsah nevidíme na sociálnych sieťach, to ešte nie je tak implementované. Hej? Myslím si, že ešte všetci môžeme vidieť množstvo obsahu takéhoto typu na sociálnych sieťach, ale minimálne je to už nejaký taký prvý krok, ktorý, keď tie platformy nebudú spĺňať, tak tá Európska komisia proti nim môže začať nejaké konania a potom ich následne pokutovať. Čo je tá jediná vec, ktorá funguje na sociálne platformy? Hej, pokuty. Lebo to sú biznisy, to sú privátne spoločnosti, ktoré rozmýšľajú v rámci príjmov a zisku. Takže jediné vlastne manévre, na ktoré na nich máme, jediné páky sú pokuty. Spomenula si teda dve iniciatívy, Kódex boja proti dezinformáciám, čo je ale, ak tomu správne rozumiem, dobrovoľná, teda funguje na dobrovoľnom princípe na tom, že sa platformy samé prihlásia k dodržiavaniu týchto princípov a teda naozaj akože pevnú legislatívu schválenú, prejdenú európskymi inštitúciami, európskym legislatívnym procesom, ktorá je dnes implementovaná aj do národných legislatív. Ivetka, chcela by si niečo dodať k tomu, akým spôsobom zrovna Európska únia reguluje online prostredie? Tomuto možno úplne nie, ale možno by som porozprávala o tej mojej osobnej skúsenosti, ktorú som mala vlastne v tých platformách, kde som zastupovala Slovenskú republiku. A to je vlastne, že napríklad tá Európska únia spoločne s NATO vytvorila to Európske centrum výnimočnosti pre boj proti hybridným hrozbám. NATO samotné má po celej Európe, teda po tých členských krajinách, rôzne centra výnimočnosti, ktoré slúžia práve na posilňovanie tých kapacít a vedomostí o konkrétnych témach. A čiže sú to v podstate tak, ako keby, dajme tomu v úvodzovkách, výskumné jednotky, do ktorých sa teda členské štáty môžu zapájať podľa toho, ako chcú. V tomto centre pre výnimočnosti pre hybridné hrozby je Slovensko členom od roku 2020, čo znamená, že my sme z toho mohli čerpať naozaj veľké množstvo výhod presne v podobe vzdelávacích aktivít
ale aj vlastne už len toho, že teda Európska únia dáva dokopy naozaj že najlepšie hlavy z celej Európy, aby nastavila určité štandardy, určité princípy, určité definície, od ktorých sa potom aj my môžeme ďalej odrážať a na základe nich môžeme konať. Okrem toho by som teda ešte spomenula ten Rapid Alert systém, ktorý vlastne vznikol v rámci Európskej služby pre vonkajšiu činnosť a ten vlastne slúžil na veľmi rýchle prepájanie členských štátov v prípade, že zaregistrovali u seba nejakú veľmi virálnu a nebezpečnú dezinformáciu. Napríklad, keď dopadla tá raketa na území Poľska, ak si spomínate, tak Poliaci jednoducho zaregistrovali, že okamžite sa v ich informačnom prostredí začali šíriť famy o tom, že za to mohli Ukrajinci, že to spôsobili USA, prípadne, že samotné Poľsko vlastne týmto provokuje Rusko, aby sa zapojili do vojny a tak ďalej, tak ďalej. Čiže vlastne Poliaci nás mohli požiadať o to, že prosím vás, povedzte nám, čo sa u vás deje, či je to také isté a na základe aj týchto informácií potom tie členské štáty mohli sa prípadne pripraviť na to, že aha, takýto narratív sa môže šíriť aj u nás, poďme si niečo pripraviť, poďme to komunikovať. Čiže nie je to iba o tej legislatíve, ale naozaj je to aj o tom prepájaní a o nastavení tých štandardov. Tomáš, my sme začali tak, vlastne išli sme do toho detailu, ale ja by som sa ešte vrátil na začiatok, že či je vôbec v záujme Slovenska, v záujme slovenských občanov a povedzme používateľov internetu, aby to bola tá inštitúcia zrovna Európskej únie, ktorá sa snaží o tú reguláciu na tej nadnárodnej úrovni. Je niečo také vôbec prospešné? No, myslím, že to je jednoznačne prospešné a som rád, že mi tú otázku kladie jediný fact-checker na Slovensku, kde napríklad korporácia Facebook má pomaly 3 milióny používateľov. Prepáč, musím ťa fact-checknúť. V rámci Slovenska je nás už asi 3,5 alebo tak nejak. Výnimočný posun, skvelé. Okrem AFP robí fact-checking ešte Demagog, organizácia Demagog. Tak, pardon, ďakujem za update. Ale v podstate práve na tom som chcel ilustrovať, že aké boli doteraz tie korporácie nezodpovedné. Či už Google, či už Meta, ktorá v podstate sa premenovala z Facebooku, hlavne preto, že mala naozaj otrasnú reputáciu, tak vlastne urobili rebranding. Je to proste veľmi zreteľné, že táto kríza, v ktorej sa dnes nachádzame, je do veľkej miery spôsobená práve nezodpovednosťou týchto digitálnych platform, ktoré rozprávkovo zbohatli na tom, že si mohli dovoliť robiť čokoľvek a kdekoľvek. A v podstate Európa je výnimočná v tom, že ako jediná je vlastne spojená nejakým politickým telesom Európskou úniou, ktorá vlastne dokáže vyvíjať dostatočný tlak, aby jednoducho tento, dá som povedať, že z môjho pohľadu minimálne nemorálny biznis dokázala konečne regulovať. Lebo to je to, čo sa vlastne nedialo 20 rokov. Facebook je tu s nami 20 rokov. V podstate vznikol, keď sme vstúpili do Európskej únie. Aká to náhoda. Nie. Ale v podstate je prospešné a v záujme každého z nás, aby existovali regulácie, ktoré v akomkoľvek biznise budú proste predchádzať niečomu, čo v konečnom dôsledku poškodzuje či už samotných používateľov alebo celú spoločnosť. Nehovoriac o tom, že keď sa pozrieme, ja neviem, do minulosti, do 20. storočia, tak kopec biznisu bolo neregulovaného a potom sa vlastne stávali také nešťastia, že nejaký petrochemický priemysel niekde v Indii proste spôsobil to, že tisícky detí proste mali trvalo nejaké dôsledky na svojom tele a podobne. Tak je úplne zrejme, že táto negatívna externalita, ktorú tu vytvárali tieto korporácie, no keby im bolo na to Slovensko samo a máme si to zregulovať sami, tak sa to nikdy nestane. Ale tým, že sme súčasťou veľkej rodiny slobodných štátov Európskej únie, tak tá príležitosť je doslova v našich rukách a môžeme ju proste vykonať. David, ty si bol naozaj dlhé roky, alebo relatívne dlhé, si bol vlastne v tej prvej línii toho boja, jednak za nastolovanie tej strategickej komunikácie. V podstate tá policajná stránka do veľkej miery formovala celú pozíciu, dá sa povedať, štátnych orgánov k niektorým konkrétnym udalostiam, ku konkrétnym operáciám, ktoré sa na tom našom území udiali. Jeden príklad, ktorý je taký, ktorý hovorí za všetky, je incident, ktorý vlastne vyprodukovala ruská ambasáda na čele s pánom Bračikovom. Išlo o operáciu Ladomírova, alebo teda toho vojenského cintorínu Ladomírova.
Zároveň tu máme, ako sme počuli, legislatívne snahy zo strany Európskej únie a tá otázka, ktorú by som mal na teba je, že myslíš si, že to stačí? Myslíš si, že Európska únia je poistkou proti dezinformáciám alebo táto regulácia? Ja si myslím, že nie, lebo v koncovke to budú vždy národné orgány, ktoré budú to musieť nejak regulovať. Že tu ten diktát Bruselu by sa hodil, aby bol, ale bohužiaľ to bude diktát národných inštitúcií a napríklad teraz došla taká výtka z Európskej únie, že my sme ako Slovensko ešte neurčili ako keby kontaktný bod ohľadom aktu o digitálnych službách, čo je mala by to byť Rada pre mediálne služby, ktorá sa podielala roky na formovaní tohto aktu a kde je veľa profesionálov, ale proste za Slovensko nikto nie je určený, že to asi hovorí zatiaľ za všetko. Čiže nikto proste nie je určený na to, aby dohľadal, že ten akt tu bude dodržiavaný zo strany veľkých hráčov. Tak potom Európska únia čo môže ako robiť, keď Slovensko len príjma tie informácie a nejak nespolupracuje. A ešte by som možno dodal k tej ruskej ambasáde, tak na to tiež nebude podľa mňa nejak stačiť tento akt, ani žiadne nariadenia, pretože Rusi vedia, ako to robiť. Nebudú to robiť nejak priamo, veľmi dobre to majú svoje taktiky a tu je zás priestor ale pre domáce, či už spravodajské služby alebo nejaký iný úrad, ktorý by to monitoroval, ale tu vidíme za pol roka, že tu nikto nie je ochotný sa brániť ruskej propagande. Tak tu sa legitimizuje ruský veľvyslanec, ako by to bolo úplne v poriadku. Kto vie, či nedošlo k nárastu personálu na ruskej ambasáde, to nikto nevie. Čiže tu absolútne voľné pole pôsobenia pre cudzú mocnosť. Ja by som ešte doplnila, že my sa to naozaj nemôžeme bohužiaľ spoliehať na tú Európsku úniu, že by nás to nejako zachránila alebo bola takým tým úplne posledným nárazníkom, že nakoniec to dobre dopadne. Naozaj toto je absolútne na nás. Európska únia to vlastne zdôrazňuje aj vo viacerých svojich dokumentoch, že teda riešenie hybridných hrozieb, respektíve dezinformácií je práve konkrétne na tých jednotlivých členských štátoch, pretože samozrejme tie stratégie a taktiky, ktoré sa využívajú v jednotlivých štátoch, sa líšia a vy neviete nájsť takéto riešenie fit for all. Čiže musíme teda si to vyriešiť sami u seba. Takže do toho, teda nikto nám nepomôže, na druhej strane nikto nám do toho nezasahuje, takže naozaj ten bruselský diktát tu neexistuje. Ale zase iba by som chcela povedať, že to neznamená, že Európska únia tie dezinformácie nerieši. Ona ich rieši veľmi aktívne, až na to, že sa venuje teda dezinformáciám, ktoré sú zamerané voči jej samotným inštitúciám, jej fungovaniu a jej mierovým operáciám. Ale ako som hovorila, akože oni nemonitorujú jednotlivé členské štáty a bohužiaľ v tomto im proste nepomáhajú. Ja ešte raz pripomeniem, že máme možnosť pokladať otázky cez Slido. Keď sa prihlásite na stránke Slido, môžete zadať hashtag VoteEU alebo teda VoteEU a položiť nám nejaké otázky. Pomaly sa chýlime ku koncu, takže určite nám nejaké položte a zároveň v podstate posledných 10-15 minút sme sa bavili o európskej regulácii Digital Services Act, alebo teda zákone o digitálnych službách. A treba povedať bez toho, že by sme tu nejakým spôsobom hájili jednu alebo druhú alebo tretiu politickú stranu, tak mali sme v ostatnom období europoslanca, ktorý sa na tvorbe tohto zákona pomerne silno podielal. Išlo o pána Bilčíka, čím chcem povedať, že mali sme v Európskom parlamente poslancov, po ktorých niečo zostane a potom sme tam mali rôznych iných europoslancov, po ktorých zostanú rôzne vtipné videá na sociálnych sieťach. Zároveň tu máme onedlho európske voľby, ešte raz, 8. júna. A Slovensko je ale bohužiaľ veľmi konzistentne v posledných vlastne 4 európskych voľbách na posledných priečkách, čo sa týka volebnej účasti v eurovoľbách. A otázka na našich hostí je, akým spôsobom aktivizovať slovenských voličov, aby prišli k volebným urnám aj v týchto voľbách. Kdokoľvek. Tomáš.
A ja sa na to pozerám, že nám stále chýba vlastne taká tá pridaná identita, aby sme si naplno uvedomili, že my sme naozaj Európania, že je to úplne legitimné povedať, že sme proste aj občania Európskej únie. A ja som sa nad tým zamýšľal vlastne teraz v týchto dňoch, keď si my všetci pripomíname, že sme v Európskej únii od roku 2004, to je 20 rokov. Ale zoberte si, že tá Európska únia, keď sme do nej vstupovali, tak sme boli stále, že nové členské štáty. A keď som sa bavil s viacerými aj známymi, aj staršími, mladšími, tak oni stále mi hovorili, že ale hej, že veď my sme stále tie nové členské štáty, nie? A ja, že ale to nemyslíš vážne, že veď tá organizácia, ktorou je Európska únia dnes, ona vznikla v roku 1993. A keď sme vlastne prišli do nej v roku 2004, to bolo po 11 rokoch jej existencie. Tak ako môžeme byť nový členský štát v niečom, čoho súčasťou sme po 2/3 jej existencie? A oni, že aha, že no, tak už nie sme nový členský štát, že naozaj že sme úplne že pevná integrálna súčasť tohto zoskupenia slobodných štátov. A presne ako ty si aj uvádzal napríklad príklad europoslanca Bilčíka a jeho tvrdej práce na tom, aby proste existovala táto zmysluplná legislatíva, ktorá má veľký prínos aj pre nás, slovenských občanov, ktorí častokrát sa sťažujeme na to, ako nás nie je v tej Európe počuť, ako nemáme ruku na kormidle, keď príde na to, aby sme rozhodovali o nás, tak vlastne tu máme príklad toho, že keď si tam ako naša malá krajina zvolíme ľudí, ktorí nie len, že to signalizujú nejakými falošnými rádoby národoveckými heslami, že zastupujú ten náš slovenský záujem, ale keď sa naozaj že veľmi kriticky pozrieme na to, že o čom tí ľudia, ktorí do toho Európskeho parlamentu kandidujú, tak človek hravo zistí, že má jednak koho voliť, že sú tam kompetentné osoby, je ich fakt, že dosť veľa. A podľa mňa, že práve taký ten kritický prístup, ale že naozaj že kritický prístup k tomu, že kto sú tí ľudia, ktorí kandidujú do toho Európskeho parlamentu a čo všetko tam môžu urobiť, je najlepšou motiváciou pre samotných občanov, aby si zvedomili, že je naozaj dôležité využiť to právo. My môžeme zadefinovať, aké funkčné budú tie orgány, ktoré sú v tej Európskej únii, na ktoré sa v podstate mnohí ľudia na Slovensku tak často a radi sťažujú. Ak nemáte veľkú ambíciu odpovedať na túto otázku, prejdem k tým otázkam zo slajda, pretože sa nám tu celkom pekne namnožili a začnem otázkou, ktorú položil Andrej Matišák, ktorý, ak sa nemýlim, v posledných dňoch dostal aj nejaké ocenenie. Každopádne otázka znie, mali by proruské dezinformácie a naratívy zásadne menšiu šancu ovplyvňovať slovenskú spoločnosť, keby ich menej šírili aj vrcholoví slovenskí politici? Otázka znie vlastne, či sú politici primárnymi šíriteľmi dezinformácií na Slovensku. A zároveň je tu aj otázka, či by mali byť politici fact-checkovaní. To je, pri tejto otázke som v istom konflikte záujmov, ale poďme k tým politickým dezinformáciám. Napríklad Dominika. Odpoveď je, že áno, ruské dezinformácie by sa šírili o mnoho menej, keby neboli preberaní politickými predstaviteľmi kľúčových politických strán. Akékoľvek dezinformácie by sa menej šírili, keby boli nielen proruské. Videli sme to aj počas pandémie COVID-19, kedy polovica, ak nie viac ako polovica politického spektra jednoducho kampaňovala antivaxerskými dezinformáciami a takisto bežne kampaňuje počas akejkoľvek predvolebnej kampane inými dezinformáciami, ktoré áno aj súvisia alebo sú v línii s tým, čo šíri Rusko, čiže určite. Čo sa týka fact-checkovania politikov, no demagog to robí počas politických debát. Ja osobne neviem, aký by to malo dopad, to je prvá vec a rada si vypočujem ostatných, aký má na to názor, ale druhá je, že podľa mňa by to už dnes že vyžadovalo obrovské kapacity. Že čo denne tí politickí predstavitelia sú schopní vypublikovať na sociálne siete, tak ani si neviem predstaviť, že to asi jedine s pomocou umelej inteligencie nejak by sa to možno dalo, ale neviem si to úplne predstaviť. Ani neviem, že či by to rezonovalo v tých ľuďoch, ktorí už jednoducho
tak sú schopní počúvať na tie tvrdenia, dezinformácie a narratívy, ktoré oni šíria. Už sú na to tak zvyknutí, že teraz, keby som ich začala fact-checkovať, neviem, či by to reálne zmenilo niekoho názor. Prejdeme k ďalšej otázke. Táto získala najviac bodov. A síce, ako by ste porovnali úspech ruskej a izraelskej propagandy týkajúcej sa ospravedlňovania ich agresie? Používateľka napísala, že v prípade Izraela aj genocídy a mieru vplyvu na slovenskú verejnosť. Napríklad David. Nesledujeme ten konflikt vôbec z Izraelu, lebo on sa nejak nás netýkal priamo, ako je ruská vojna na Ukrajine, čiže k tomu nejak neviem vôbec sa vyjadriť. A chcel som to povedať objektívne, aby nikto nepovedal, že mlčím a chránim nejakú stranu, ale takto to proste je, že to ide mimo mňa jednoducho. Niekto chce reagovať na porovnanie izraelskej a ruskej propagandy? Môžeme tú otázku aj rozšíriť na to, že istý typ propagandy šíri a promuje a formuje verejný priestor aj mnohé iné krajiny, ktoré sa nachádzajú v nejakých konfliktoch. Dominika sa tak hotuje. Chceš ísť, Tomáš? Ja ti to prenechám, nie? Dobre. Základný rozdiel medzi záujmami Izraela a záujmami Ruska je, že Rusko sa snaží podkopať demokratický systém a dôveru v štátoch Európskej únie a NATO, ktoré vo svojich strategických dokumentoch považuje za svojich nepriateľov. My sme považovaní Ruskom za nepriateľský štát, lebo sme členom NATO. Čiže on rozvracia našu spoločnosť. Izrael sa nesnaží rozvraciať našu spoločnosť tým, že šíri vojenskú propagandu, ktorá sleduje ich záujmy voči obyvateľom v Gaze. To je základný rozdiel medzi prístupom Ruska a Izraelu k nám, ako k krajinám Európskej únie. A áno, B je, že súčasťou každej vojny je vojenská propaganda, ktorá je šírená na obyvateľov danej krajiny a je aj šírená voči zvyšku sveta. Izrael šíri propagandu, ktorá sa týka toho daného konfliktu. A vyzerá to tak, že aj vrátanie dezinformácií, ale šíri sa, ale čo sa týka vojny na Ukrajine, tak Ukrajina tiež šírila vojenskú propagandu vo svoj prospech ohľadom vojny na Ukrajine. Ale išlo o ten daný konflikt, ide o tie dve strany, ktoré jednoducho šíria nejaké informácie a nesnažia sa tým rozvrátiť demokraciu na Slovensku napríklad. Je tu otázka, ktorú by som položil Ivete. A tá znie od anonymného používateľa. Je Slovensko hrozbou pre našich západných spojencov, alebo môžeme sa stať touto hrozbou, keď tu dezinformácie podporuje oficiálna vláda? Možno by som to nenazvala úplne hrozbou ako takou, pretože nemyslím si, že náš štát koná ako keby, že v takom rozsahu, aby ako keby, že účelovo presne, že sa zameriaval voči tým štátom s tým, že ich chce uškodiť akože priamo v tom štáte. To, že nejakým štýlom teda sa tu pôsobí na slovenskú verejnú mienku, to je áno. Na druhej strane, že do akej miery to škodí tým štátom. Ale určite už nie sme tak dôveryhodný partner, ako som hovorila, my sme naozaj boli vyslovene miláčikom, keď sa nás teda partneri pýtali na to, ako to robíte, čo funguje, čo nefunguje, v čom sa môžeme napríklad navzájom inšpirovať. Teraz ich asi úplne inšpirovať nebudeme, jedine, že v tom, ako to nerobiť. Mám tu takú, povedal by som, peknú otázku na záver, aby sme sa zmestili aj do časového limitu a položím ju Tomášovi. A síce, ako môže bežný občan pomôcť pri boji proti hybridným hrozbám? Konkrétne ako a na koho sa môže obrátiť, ak vidí, že je šírený strach, poplašné správy, hoaxy atď. Ale ja by som to rozšíril a možno ju položil nielen Tomášovi, ale aj vám všetkým. Akým spôsobom môže jednotlivec, občan pomôcť v boji proti dezinformáciám a hybridným hrozbám? Toto podľa mňa najlepšie vyjadruje taký starý anglický plagát, že keep calm and carry on.
Že najlepšie, čo môže urobiť jednotlivec, je proste každý deň sa upokojme, nepodliehajme blbostiam, nepodliehajme tomu, čo sa okolo nás deje, do takej miery, aby sme menili svoje vzťahy napríklad s najbližšou rodinou a s kolegmi, proste stabilizujme sa a potom postupne napríklad máme nejakú mikroambíciu typu pomáham komunite, kupujem si noviny, prispievam na nejakú kampaň, chcem pomáhať niekomu, kto niečo robí a robiť si taký doslova, že rebrík agendy, hej, že proste po nejakej dobe robím viac a viac. Tak toto odporúčam úplne každému pre zachovanie vlastného duševného zdravia a pohody. Chce niekto ešte Tomáša doplniť v tom, ako môže jednotlivec bojovať? Byť aktívny na sociálnych sieťach spôsobom lajkovať, zdieľať, komentovať, lebo trochu ten algoritmus Facebooku a iných sietí oklamať, lebo ich algoritmus je založený na tom, že najlepšie šíri nenávisť a dezinformácie, tak trochu pomôcť tej opačnej strane a možno aj v diskusiách nejak face to face s niekým poukazovať na hoaxy, ktoré už sa mali stať, ale nestali sa. Jak je aj tá mobilizácia. Pripomínať jednoducho, aha, čo tu bolo a dneska sme všetci v pohode. Tak ja veľmi pekne ďakujem našim hostkám a hosťom. Rozprávala sa tu s nami Iveta Kupková, Dominika Hajdu, Tomáš Kryšák a David Puchovský. Moje meno bolo Robert Barca. Poslednú vec, ktorú by som chcel povedať je, 8. júna sú eurovoľby, nezabudnite na ne a európske inštitúcie vytvorili aj špeciálnu stránku, ktorá sa volá spoločne.eu a na nej sa môžete zaregistrovať a môžete si nastaviť pripomienku, ktorá vám deň pred voľbami alebo teda v čase pred tými voľbami pripomenie, aby ste do tých volebných miestností išli aj s tým volebným preukazom prípadne. A za mňa aj za našich hostí by som chcel veľmi pekne poďakovať za pozornosť.